Takže za Žilinský samosprávny kraj pani Silvia Pekarčíková. Pekný deň, vitajte. Za Prešovský samosprávny kraj pani Zuzana Sabolová. Pekný deň aj vám. Slovenská lekárnická komora Ondrej Sukeľ. Pekný deň. Budeme tu mať aj zastúpenie sestier zo spoločnosti Agel, Janka Ondrišová. Pekný deň. Slovenská komora fyzioterapeutov Diana Dudášová. Tá tu nie je. Ospravedlnila sa. A Slovenská zdravotnícka univerzita, pán Jozef Glasa. Pekný deň, vítajte u nás. Nech sa páči. Ja si myslím, že sme pripravení. Počkáme potom asi možno ešte nejakých 10, 15, 30 sekúnd, aby ľudia, ktorí si berú kávičku, mohli prísť sem, posadiť sa, vypočuť si ten ďalší diskusný panel. Tá debata bude zaujímavá, okruhy tém ja už mám teda pred sebou. Budeme sa rozprávať teda o prioritách v novom volebnom období, ktoré sú orientované na pacientov z pohľadu zdravotníckych pracovníkov v oblasti vzdelávania, výkonu praxe, zriaďovateľov v oblasti personálnej stabilizácie. Takže ešte pár sekúnd a budeme môcť začať. Ľudia, tak zoberte si kávičku, to sa bude dobre po obede teraz aj počúvať, popíjať káva. Tak, dámy a páni, môžeme začať, ja si myslím. Ľudia budú teda postupne prichádzať. Začneme asi nie veľmi ľahkou témou, tá tu už dnes aj odznela spomedzi diskutujúcich, ktorí prišli do prvého diskusného panelu, ale aj do druhého. Nie sú to jednoduché témy vo všeobecnosti, to si musíme povedať. Zdravotníctvo je veľmi komplexné a treba o týchto témach, ako to naznačujem od rána, naozaj rozprávať. Naše zdravotníctvo sa dlhodobo borí s nedostatkom lekárov, sestier, pracovníkov, ktorí naozaj tu sú, bolo to spomenuté, že mnoho ľudí nám odchádza do zahraničia, študovaných, veľmi kvalitných a mali by sme si takýchto ľudí vedieť udržať. Mňa hneď na úvod bude zaujímať pohľad samosprávnych krajov. Ako vyhodnotíte ten personál, ktorý možno aktuálne máme, alebo naopak nemáme? Ako sa s tým dá bojovať? Aký je ten vývoj, možno trend v samosprávnom kraji? Začnem tak, ako som predstavil za Žilinský samosprávny kraj pani Silvia Pekarčíková. Nech sa páči. Takže ja veľmi pekne ďakujem, hlavne v prvom rade organizátorom za pozvanie a veľmi si to vážim, pretože byť pred pacientami, tak to je niekedy náročnejšie, ako stať pred odbornou verejnosťou. A veľmi ťažšie sa, teda by som povedala, vysvetľuje tá problematika, ktorá je teraz výrazná a práve vy ju cítite najviac. Pacient cíti, že v ambulancii ju ošetruje občas nevrlý personál, prepracované sestry, prídu na oddelenie, trápi ich, že nikto ich nepríde ošetriť viackrát za deň a podobné. Takže práve pacienti sú tí, ktorí vnímajú tú problematiku nedostatku zdravotníckeho personálu najcitlivejšie a právom. Pretože my, keďže máme v Žilinskom samosprávnom kraji jeden z mála krajov, ktorý ešte vlastní nemocnice v svojej zriaďovateľskej pôsobnosti a snažíme sa práve sa pozerať tou cestou v prvom rade na pacienta a robiť všetko preto, aby sme tie ľudské zdroje do zdravotníctva ešte našli. Možno s potešením môžem povedať, že práve včera som si robila analýzu. V jednej nemocnici aktuálne máme prebytok sestier napríklad. Čo by mi určite závideli kolegyne z iných sietí a z iných nemocníc. A to je práve výsledkom toho, že sa snažíme regionálne si udržiavať zdravotnícky personál, robiť všetko pre nich, aby skutočne ostávali. Ale nie len tým, že ich motivujeme peniazmi, čo samozrejme teraz je najsilnejší motivátor, ale možno pre pacientov informácia, že už nie je pre zdravotníckeho pracovníka prvoradé finančné ohodnotenie, ale skôr tá atmosféra na pracovisku a taká tá pracovná pohoda. To je teraz také dosť výrazne meniace sa oproti financiám, pretože financie sa už trošku zlepšili. Dávame im rôzne dotačné programy. V Žilinskom kraji máme 9-bodový program pre ľudské zdroje v zdravotníctve a snažíme sa reflektovať na to, čo je
nedostatok, alebo čo vidia ako absentujúce. Máme tak sa hovorí, zabezpečených lekárov v 5. 6. ročníku. Aktuálne ich financujeme v štipendijnom programe, aby nám prišli do nemocnice, aby sme necítili tak výrazný nedostatok pacientov, lekárov, čo je v tejto dobe veľmi výrazné práve v malých nemocniciach. A v tých veľkých nemocniciach koncových, ako napríklad v našom kraji, je to ako Žilina, Martin alebo Ružomberok, tak tam sa po väčšine trápia skôr s tým stredným zdravotníckym personálom, to znamená so sestrami. Čiže je veľmi dôležitá kontinuálna práca v tejto oblasti. Nedá sa povedať, že z roka na rok vychováme nových zdravotníkov, že ich načarujeme. Ten prístup musí byť taký obojsmerný. Jak sa hovorí, že keď sa pozriem, tak to je ako zrkadlo. Keď sa usmejem, tak sa aj ten druhý usmeje. Keď budem nevrlá, tak aj ten druhý. Druhá vec je, že keď som unavená, vyčerpaný, a ten personál obzvlášť v niektorých kľúčových pracoviskách, tak je to pochopiteľne nepriateľné. Ale ja stále tvrdím aj tým našim v nemocniciach, vy ste profesionáli, pacient nemôže trpieť za to, že ste frustrovaní, preto sa musíme trošku aj starať práve o to, aby ten personál sme vychovali v tejto oblasti, ale myslím si, že ľudské zdroje v zdravotníctve je téma, ktorej sa treba venovať nie rok, 2, 3, ale kontinuálne. 20 rokov sme to zanedbávali, nehali sme to dospieť do tohto štádia a teraz na to trpia na konci dňa pacienti. Ďakujem pekne. Za Prešovský samosprávny kraj pani Zuzana Sabolová. Ako je v tom vašom kraji je ten vývoj? Tiež, nech sa páči. Pekný deň prajem všetkým. Tak u nás je troška situácia iná ako v Žilinskom kraji, pretože Žilinský kraj, ako povedala kolegyňa, vlastní nemocnice alebo má ich v zriaďovateľskej pôsobnosti. V Prešovskom kraji sme vďaka predchádzajúcim vedeniam stratili kontrolu nad nemocnicami, ktoré sme mali. Takže tá situácia je o mnoho náročnejšia, pretože nemáme priamy dosah na to vzdelávanie lekárov a celkovo na ten zdravotný personál. Takže sa boríme problémami v ambulantnej sfére. Ja vám približím za nás, keďže riešime tú ambulantnú sféru, kde to vidíme, alebo kde nás najviac päta tlačí, tak v rámci špecializovanej ambulantnej starostlivosti vidíme nedostatok akútny, ktorý je fakt akútny v rámci psychiatrie, reumatológie, algeziológie, hematológia, klinická onkológia a tak ďalej a tak ďalej. Čiže v týchto odboroch vidíme nedostatok, aj keď to porovnáme s verejnou minimálnou sieťou, čiže minimálna to je fakt ten bazál, ani to nedokážeme naplniť a aj tu máme problém. A druhý problém, ktorý nám vstupuje do tohto, je vysoký priemerný vek. V týchto špecializáciách, ktoré som vám vymenovala, máme priemerný vek nad 62 rokov. Čiže je to veľmi veľký problém. Aj teraz počas prestávky mi volala kolegyňa, že nám v podstate skončila algeziologička, ostala nám jedna v podstate na pol kraja a je to veľmi veľký problém. Takže je to náročnejšie, keďže Žilina si nejakým spôsobom vie pomôcť s tou výchovou lekárov. U nás je to fakt horšie, lebo nemáme tie kompetencie také, aké by sme mali mať. A možno aj vy to ako pacienti vnímate, lebo ja častokrát vidím, že tí pacienti, keď už sú zúfali, prídu na samosprávny kraj a povedia, tak sa neviem dostať na vyšetrenie, čakám pol roka a vyberajú poplatky a tak ďalej. My si to všetko vypočujeme, ale bohužiaľ my ako samosprávny kraj nemáme tú kompetenciu priamo do toho nejak zasiahnuť alebo tieto veci meniť. Takže to je to, čo nás limituje. A ešte poviem ku primárnej sfére, v rámci všeobecných lekárov pre dospelých a pre deti. Tam máme troška nižší priemerný vek, je to okolo 57-58 rokov, čo tiež nie je veľmi uspokojivé, ale k dnešnému dňu nám chýba 28 lekárov všeobecných, to znamená mínus pre kraj. Nebavíme sa o generačnej výmene, ktorú nám ešte treba popri tom zabezpečovať, ale 28 lekárov v rámci všeobecného lekárstva pre dospelých a 33 pediatrov. Čiže tá situácia je naozaj zlá a fakt nám viac tých lekárov ubúda ako pribúda a toto budeme musieť v najbližšej dobe riešiť. Čo sa týka sestier, tak okrajovo poviem, že áno, je to problém, ale máme tu na zastupkyňu za sestry, tak bude vedieť tomu viac povedať. Ja musím povedať, že my za okres Prešov máme ako tak situáciu zvládnutú, pretože tam máme aj Vysokú školu svätej Alžbety, aj Fakultu zdravotníckych odborov, možno aj to nám pomáha v tom, že Prešov je ako tak zastabilizovaný, ale ostatné regióny majú s týmto problém, je ich nedostatok. A poviem rovno, ak by sme sa pustili do kontrol ambulancií ako takých, tak môžeme 3/4 ambulancií zavrieť, pretože nespĺňajú nejaké personálne obsadenie.
Takže je to vec, ktorú musíme riešiť. V rámci farmaceutov, ja som vyštudovaný farmaceut, ale nebudem brať slovo môjmu pánovi prezidentovi, ale vidím aj v tejto oblasti, že sa začíname potýkať s tým, že je nedostatok aj farmaceutov a v podstate všetkých zdravotníckych pracovníkov. Ale my ako samosprávny kraj, ak nemáme žiadnu nemocnicu, cez ktorú by sme vedeli si vyvzdelávať tých zdravotníkov, my sa nevieme pohnúť. Takže potrebujeme riešiť tie kompetencie. Ďakujem pekne. Najskôr dámy, páni, potom s otázkami aj k vám. Hneď na úvod tiež nie sú problém len lekári. To vieme, aj sme to počuli niekoľkokrát v predošlých minútach, že tých lekárov tiež chýba v aj jednotlivých krajoch po celom Slovensku. Mnohí odchádzajú do toho zahraničia, ja som to na úvod spomenul. Problémom sú aj nedostatok sestier a možno to bude ešte aj väčší problém do budúcna, ak sa s tým nezačne niečo robiť. Chýbajú tie sestry ako v štátnych, tak aj neštátnych zariadeniach, nemocniciach po Slovensku? Dobrý deň, pozdravujem všetkých. Áno, veľmi dobrá otázka. Ja si tu prekonvertujem to, že my sme teraz na stretnutí a sú tu pacienti. Pacient, ktorý príde do zdravotníckeho zariadenia na hospitalizáciu, on potrebuje vo veľkej miere v podstate ošetrovateľskú starostlivosť, lebo ak by ju nepotreboval, tak si to rieši ambulantne, respektíve nejakými diagnostickými vyšetreniami, ktoré má nejakou ambulantnou cestou. To znamená, že nechcem sa baviť, nechcem rozprávať len o sestrách. Sem patria praktické sestry, asistenti, sanitári a pomocný personál v zdravotníctve, ktorý vykonáva činnosti v zmysle toho, čo pacienti potrebujú. Pacient, ktorý príde do nemocnice, chce, aby personál, možno ani nerieši tú odbornú stránku, teraz sa bavím naozaj o úseku, o ktorom som hovorila, až tak odbornú, ale tú ľudskú. A to je tá komunikácia. Ak sa vrátim k tomu, či máme dostatok sestier a nemáme, pravda, že ich nemáme, v našej sieti alebo našej spoločnosti AGEL na Slovensku realizujeme množstvo krokov k tomu, aby sme ich zasaturovali, ale je to veľmi náročné. Lebo ako náhle sa nám niečo podarí, v zápäti nám ten priemerný vek sestier taktiež, o ktorom hovoríme, že je vyše 50 rokov a tak ďalej a ešte viac, ktoré pracujú, tak stále sme na tej nejakej takej krivke, ktorá tvorí nulu. To znamená, že my chceme a napredujeme v tom, že veľmi je dôležité to vyvíjať nejaké aktivity, ktoré vyvíjame. Naša spoločnosť AGEL ponúka finančnú podporu pre študentov iných zdravotníckych odborov. Nebavím sa o lekárov, pravda, že aj pre nich. Vo forme štipendia, ktoré dokážeme ponúkať každý mesiac v sume alebo vo výške od toho, v akom štúdiu alebo akom ročníku práve daný študent sa nachádza. Musí plniť niektoré podmienky, to znamená, že ponúkame to pre študentov denného bakalárskeho štúdia Vysokej školy ošetrovateľstvo, porodná asistentka, záchranár, fyzioterapeut a radiologický technik. Potom pre prvý až tretí ročník diplomovaného štúdia v odbore sestra, porodná asistentka, radiologický asistent a fyzioterapeut. A pre tretí a štvrtý ročník praktických sestier, kde vlastne jedinou podmienkou, ktorá je na získanie tohto štipendia, pre nás je veľmi dôležitou. A je to, že vlastne vyberie si jedno zdravotnícke zariadenie v našej sieti z celého Slovenska, kde vlastne po ukončení štúdia dokáže pracovať alebo fungovať. Ak je časté otázky, ktoré sú, tak sú to, že že potom budem niekde inde pôsobiť, tak nie je problém zmeniť, pravda, že to zdravotnícke zariadenie. A druhá podmienka, ktorá je absolvovanie odbornej stáže dvojtýždňovej v rámci akademického roka, a to preto, taktiež vo vybranom zdravotníckom zariadení, preto, aby dokázal pracovať, zžiť sa s našimi procesmi, možno s našim personálom a možno naozaj po tom, že tam zostane, nám neodíde v nejakom adaptačnom procese. Takže tieto činnosti máme takto aktuálne zmluvnených 15 študentov. Z toho sa teším veľmi, lebo je tam 10 budúcich sestier. To, čo podporujeme my v našej skupine a hradí to spoločnosť AGEL, každá praktická sestra, ktorá je u nás zamestnaná, v podstate, ak má záujem študovať, tak jej to hradíme a
Aktuálne spolupracujeme s Vysokou školou Svätej zdravotníctva a sociálnej práce Svätej Alžbety na detašovaných pracoviskách v Skalici, v Košiciach a Partizánskom, kde máme takto našich zamestnancov, aktuálne nám študuje 75, dajme tomu praktických sestier, možno budúcich sestier. Tento rok nám končili prví absolventi, naši zamestnanci v počte 14. Takže takýmito krokmi sa snažíme naozaj si ich možno zastabilizovať a ako sme sa bavili predtým, nie je to o plate. Naozaj dnes už je to aj o prostredí, o vzťahoch a tým, že máme dostatok personálu, tak ten personál bude menej vyťažený a v konečnom dôsledku v očakávaní pre pacienta prístupnejší, priateľnejší a možno usmievavejší. To znamená, že na čom my trváme, alebo o čo sa zaujímame, je komunikácia. Komunikácia, lebo aj slabá chvíľka sa dá krásne odkomunikovať aj hociako. A potom ešte v iných programoch máme, len by som chcela spomenúť, taktiež je mentor klinickej praxe, kde máme teraz zaradených 26 našich sestier. A tu by som povedala to, že aj našich zamestnancov podporujeme vo vzdelávaní, vo zvyšovaní kvalifikácie, či je to certifikačná príprava, špecializačná príprava. Každý, kto u nás pracuje, má možnosť, ak má záujem si zvýšiť odbornú spôsobilosť alebo v niečom sa možno doškoliť, preškoliť. To znamená, že a tu je zámerom to, že tých nových študentov, ktorí teda by radi k nám prišli a chcú zostať, tak na základe tohto dokážeme mentorovať na svojich pracoviskách, odborne im možno pomôcť aj v rámci praxe ich podporiť a sme tu pre nich. Otázne je naozaj, či tí študenti majú záujem o túto prácu, keď vidia možno do budúcnosti, že čo sa deje v zdravotníctve, či budú pracovať v moderných priestoroch, čo chcú študovať. No a Slovenská zdravotnícka univerzita je štátnou školou, vysokou školou v Bratislave, vzdeláva študentov na nasledujúcich fakultách. Ja si pomôžem. Lekárska fakulta, fakulta ošetrovateľstva a zdravotníckych odborných štúdií, fakulta verejného zdravotníctva, fakulta zdravotníctva so sídlom v Banskej Bystrici. Preto smeruje, pán Glasa, na vás otázka, je záujem študentov o druh takéhoto vysokoškolského štúdia a v týchto vzdelávacích programoch, ktoré odzneli pred pár sekundami? Ďakujem pekne za slovo, všetkých veľmi srdečne pozdravujem. Ja už som taký pamätník týchto stretnutí a veľmi sa teším, že som aj mohol prísť. Som sa staral o pacientov a sa mi podarilo pomocou taxiku to stihnúť. Aj s pani prezidentkou Leviovou vlastne už roky pomáhame organizovať tieto stretnutia. A sú aj ďalšie aktivity, na ktoré by som rád poukázal a ktoré by som pripomenul. Ale vrátim sa k tej otázke, pretože nie je patričné utekať od otázky. To je veľmi jednoduchá otázka, či majú záujem. Majú záujem, máme naplnené tie počty, ktoré môžeme prijať a tak, najmä čo sa týka lekárov, stomatológov, ktorých je veľký nedostatok, takisto sestier a jednotlivých odborov. My ale okrem pregraduálu máme vlastne veľmi závažnú zodpovednosť v tzv. Postgraduáli, to je špecializačné štúdium, to je zvyšovanie kvalifikácie, to je kontinuálne vzdelávanie. Takže toto je veľmi veľký balík, ku ktorému by som sa snáď mal vyjadriť. Rád by som povedal úplne na začiatok, hoci už chvíľu hovorím, že hovoríme dnes o prioritách. Keď to tak počúvam už tých 30 rokov, tie priority, hej, tak je to ako chrípková epidémia, tie priority sú stále skoro tie isté. Prepáčte, teda, no a aj dnes to tu tak počúvam. Čo ma trošku vyrušuje aj v mojej praxi a v tom, čo počúvam, nemyslím len teraz, to je možno aj 10 rokov. Stále hovorí o tom, že nám chýbajú počty. Hej, sme to počuli, tam chýba toľko, čo ma ohromne potešilo od kolegyne, že začala veľmi pekne hovoriť o kvalite. Pretože keď budeme, to bol taký hlúpy zákon marxizmu, leninizmu, že vraj kvantita prechádza v kvalitu. Tak to je úplná hlúposť, ako všetci vieme. No, ale tá kvantita nás nezachráni. Samozrejme, že nám chýba aj tá kvantita, pretože potrebujete tú sestru postaviť do služby, toho lekára, potrebujete obsadiť. Nechcem tu hovoriť veci, ktoré všetci viete, že na akú polovicu lôžok idú kliniky v Bratislave a možno na tretinu a ako sa operuje, neoperuje a podobné veci. To je tragická situácia.
Ja to mojim pacientom hovorím, že prepáčte, my máme zlyhané zdravotníctvo, odpuste, ako nemôžete, ani vy za to, ani my celkom za to nemôžeme, za to niekto, ale môže za tie 10 ročia, áno, kedy sa bolo treba trošku o to viacej starať. No, čiže čo by mala byť priorita podľa môjho názoru, a to je tá základná otázka nášho dnešného stretnutia, ja by som povedal, že jednou zo zásadných priorit by mala byť kvalita. Teda aby to, čo sa v úvodzovkách vyprodukuje v tom vzdelávaní, aby to bolo usmievavé, šarmantné, ale aby to aj vedelo, hej, aby to bolo motivované a aby to bolo ochotné pracovať na Slovensku. A už to tu odoznelo. Viete, študovať na slovenských lekárskych fakultách si vyžaduje zásadné životné rozhodnutie a viete, že idete do oveľa horších pomerov, ako sú tu pár kilometrov smerom západným alebo južným. Je to otázka vybavenia, základných služieb pre študentov, úrovne, prepáčte, nechcem nikoho sa dotknúť, úrovne, ja by som povedal aj nás učiteľov, čo tým študentom vieme naozaj poskytnúť, či sme vôbec dobrí a kvalifikovaní dostatočne. Keď sa pozeráte, tak nám takto hore ide kvalifikácia našich kádrov na lekárskych fakultách a všelikde inde. Všelijaké také tie chemické značky pred menom a za menom nás veľmi nezachránia. Potrebovali by sme ľudí, ktorí naozaj to vedia a ktorí vedia to aj potom naučiť tých druhých. Čiže tá priorita, ktorá by mala byť, je kvalita. Tá kvalita zdanlivo neprinesie tie počty. Ale keď je niekde dobrý prednosta, kvalitný primár, úžasná vrchná sestra, tak jednoducho tí ľudia tam idú, aj pracovať tam idú, keď tam je dobrá atmosféra. Ja napríklad, prepáčte, nechcem už veľa hovoriť, ale mám úžasnú skúsenosť s jedným oddelením v Nových Zámkoch. Vy by ste nikdy nepovedali, že nemocnica ďaleko, hej, ale je tam tak super atmosféra, že tam je radosť. Ja si tam chodím oddychnúť na to oddelenie. Hoci tam pracujem intenzívne, ambulantne, hepatológiu, klinickú farmakológiu, chodím tam kvôli tomu, že tam máme zriadenú kliniku klinickej farmakológie, lebo v Bratislave to nebolo možné, že? Tak prečo by to malo byť možné? Čiže priorita by mala byť kvalita. Tá kvalita trošku potom zmení atmosféru, prinesie tých ľudí a prinesie aj tie podmienky, pretože tá druhá otázka je, na akých mašinách im máme čo ukázať, áno, a vôbec, či majú 10 medici byť okolo jedného naozaj veľmi chorého pacienta a či im máme tam ešte niečo ukázať a toho pacienta zaťažovať a to by sme neskončili. Čiže potrebujeme zvýšiť kvalitu toho vzdelávania, prepojenie, moderné spôsoby, prepojenie a nejdem to tu rozprávať, máme aj ministrov za to zodpovedných a pravda, ja nie som minister, ale povedal by som ešte rád v tomto vstupe jednu druhú polovicu. Ak vychádzame z toho, že to zdravotníctvo máme v stave, akom ho máme, ja už som povedal asi v akom, prakticky zlyhanom, tak všetci, ktorí môžu niečo dobrého pre to urobiť, by mali. A jedna veľká skupina ľudí, ktorí by mohli veľmi pomôcť, ste práve vy pacienti. Vy pacienti, jednak keď budete vzdelaní a tak ďalej, aby ste boli zdravší, áno, tak je to aj také, že radšej buďte zdravší, ako máte potrebovať naše služby, nášho zdravotníctva. Ja nechcem to nejako preháňať, áno. Ale ak budete vedieť správne tie veci, ak budete ich správne používať, môžete byť zdravší. Takisto, ak budete vzdelaní, orientovaní, informovaní, tak nebudete chodiť s niektorými úplnými hlúpostiami za nami doktormi alebo za zdravotníckymi pracovníkmi. A ja myslím na také veci, ktoré už nazývam zdravotnícky šmejd. To sú veci, ktoré vám ponúkajú ľudia za peniaze. Sú to od výživových doplnkov, cez všelijaké zázračné ajurvédy a tradičnú čínsku medicínu a homeopatiu a neviem čo, to sú skoro nadávky pre mňa, za ktoré veľa platíte, ktoré vám figu donesú a ktoré chodíte s nami konzultovať. Hej, tieto úžasnosti. To znamená, že by ste nám mohli veľa tým pomôcť,
že ušetríte určitú časť nie celkom racionálnych požiadaviek. A k tomu sú aj určité aktivity, ktoré robíme práve za OPP a to už pekný počet rokov. Ja už len poviem jednu vetu. Sú to kurzy Pacient a liek napríklad a ďalšie vzdelávania pre pacientov. Mali sme aj pekný projekt Lieky s rozumom. Ja by som dneska možno myslel, že by bol veľmi, veľmi záhodno mať projekt zdravotníctvo, používanie zdravotníctva s rozumom, teda aby vám pomáhalo a neškodilo, lebo vám občas aj ubližuje to naše zdravotníctvo nešťastné. Takže možno toľko pre začiatok. Niekedy, viete, keď ideme do zahraničia, rozprávame, aké koncepcie tu máme, ako to vidíme, čo dokonca aj robíme niektoré veci. Teraz sme boli minulý týždeň dávať medzinárodný kurz pre pacientov s ochoreniami pečene na Malte. Nás pozvali, lebo taký super kurz tu bol minulý semester v Bratislave, že povedali, príďte nám to urobiť. A boli tam pacienti z celej Európy, prijal nás na 2 hodiny prezident Malty a minister na 2 hodiny. Takže to sú také veci, lenže doma nie ste niekedy prorokom. Veľmi sa ospravedlňujem za tento dlhý vstup. Úplne v pohode, ďakujem veľmi pekne. A to je signál tomu, že tí politici, ktorí sú aktuálne vo vláde a poslanci by mali asi počúvať viac tie organizácie a tých odborníkov, ktorí naozaj na Slovensku sú a máme tých odborníkov skvelých. Ja som mal tú čest s profesorom Krčmérim robiť niekoľko rozhovorov a to bolo naozaj veľmi skvelé. Poďme ďalej. Nechcem negatívne pokračovať, že teraz nám chýbajú aj lekárne, aby sme úplne negatívne nepokračovali, ale držíme sa faktov, ktoré sú. A tie nám teraz, predpokladám, že poviete, ako sme na Slovensku s personálom, čo sa týka lekárnickej komory a vašich členov. Možno aj v tomto bude asi problém. Predpokladám, že tiež tých ľudí nie je veľa v tom systéme. Áno, my si dlhoročne už zlým spôsobom kladieme otázku, či máme veľa alebo málo lekární, ale my si musíme položiť otázku, či máme dosť lekárnikov, pretože my sme dospeli do situácie, že pribúdali lekárne skokovým tempom, hlavne v tých rokoch 2005 až 2010 približne. Ale ono sa nedialo to, že by pribúdali lekárnici len tí, keď v nejakej jednej veľkej lekárni ich pracovalo 10, zrazu ich pracuje po 1 v 10 lekárniach a prináša to so sebou konzekvencie typu nemožnosť pohotovostných služieb a podobné záležitosti. Týmto spôsobom sme zameškali aj vývoj, ktorý bol vo svete v segmente lekárenstva, pretože my zaostávame za tou odbornosťou, ktorá sa používa v západných krajinách približne 20 až 25 rokov, kde lekárne už nespĺňajú len tú úlohu výdaja liekov ako u nás, ale rozvíjali sa, lekárnici sa špecializovali, napríklad v Nemecku dokážu pripraviť pre pacientov ambulantnú chemoterapiu v bežnej verejnej lekárni. Ten pacient je doma, nemusí nikam dochádzať, príde k nemu adoska, vo verejnej lekárni dokážu pripraviť to, čo sa dnes pripravuje možno v 5 vysoko špecializovaných nemocničných lekárniach. Takže my sme ten segment vytesnili do úlohy ligotavých presklených výkladov kdesi v Auparku, ale tu si treba povedať aj to, že lekár nie je len to, čo vidíme v každej novostavbe Bratislave na lekárne, aj to, čo je niekde v Uliči, v Stakčine, na Orave a kade tade. A tam skutočne dochádza k tomu, že tí ľudia tam živoria. A po prvé a po druhé, nikto tam už nechce pracovať. A dospeli sme do situácie, že my, chvála Bohu, boli teraz absolventi, ale po júl my ako lekárnická komora sme mali negatívne číslo registrovaných. To znamená, viac ľudí odchádzalo zo systému, ako do neho prichádzalo. Ale neodchádzalo len takým spôsobom, že povedzme na zaslúžený odpočinok, ale odchádzali Rakúsko, Česko a podobne, pretože logicky, keď bývate v Bratislave, tak si položíte otázku, či budete pracovať za 1500 eur hrubom, alebo budete pracovať za 5000 eur 10 kilometrov ďalej. Takže kým u nás ešte táto situácia nie je taká boľavá, taká palčivá, pretože ako hovorí môj kolega Stano Havlíček, že lekárnik vždy hľadá spôsoby, ako robiť veci lepšie a neprestane, kým ten spôsob nenájde. Ale bohužiaľ, my sme ten spôsob našli nie celkom zdravým spôsobom, a to tak, že deficit ľudských zdrojov, deficit financií sme kompenzovali práve tým, čo hovoril pán profesor, že
lekárne už nie sú dnes veľmi lekárňami, ale sú to v zásade maloobchodné segmenty výživových doplnkov a kozmetiky, kde si v kúte je učúpený lekárnik, ktorý raz za čas príde k nejakému receptovému lieku a nedaj Bože sa aj ocitne niekedy v laboratóriu. Ohodnotenie segmentu reálneho lekárenstva je na úrovni takom, že ledva pokrýva mzdy farmaceutov. A to je bez ohľadu na to, aký počet lekární bude. Z verejných zdrojov ide do lekárenstva len to, čo pokryje mzdy farmaceutov. Aj to nie je úplne všetky náklady, nájmy, laboranti, sanitári, prevádzka laboratória a tak ďalej financovaná nie je. A všetko toto musí byť financované z toho balastu, ktorý dnes vidíme v lekárniach. Možno to znie prekvapivo pre ľudí, pretože lekárne neskutočne vyzerajú veľmi pekne, veľmi ligotavo a podobne, ale to všetko nie je financované z liekov, to všetko je financované z výživových doplnkov, kozmetiky a z toho všetkého, čo ľudia dnes dokážu ochotne nakupovať. A keď si to povieme v číslach, tak od roku 2016 na všetko toto vzrástli výdavky zo súkromných zdrojov o 70%. Takže ľudia veľmi ochotne míňajú peniaze na toto. A tu si môžeme položiť otázku, či by ich ochotne nemohli míňať za niečo iné, čo by skutočne prinášalo aj nejaký výsledok, aj nejaký efekt. To je prvá vec, čo sa týka tejto bazálnej funkcie. A teraz, keď si povieme napríklad takú skutočnosť, že v minulom mesiaci bolo prijatých 6 takých štandardných preventívnych a terapeutických postupov, ktoré sa týkajú práve lekárnikov. Hovorím, že to je, chvála Bohu, konečne niečo prišlo, že nejaké procesy sa začnú štandardizovať, ale kladiem si otázku, kto a ako ich bude štandardizovať, keď nemáme kvalifikovaných ľudí, nemáme personál a tie veci, ktoré my dnes kreslíme do štandardov, sú v Nemecku, vo Francúzsku, Španielsku už samozrejmosťou. S veľkou slávou sa prijalo očkovanie proti chrípke v lekárniach, to je niečo, čo fakt niekde je zaužívané 20 rokov a my sme to prijali pomerne rozpačitým spôsobom, ale si aj povedzme otázku, že keby sme aj zdvojnásobili počet zaočkovanej populácie proti chrípke, teda keby sme ho chceli zvýšiť, my ho nezvýšime. My nebudeme mať vakcíny jednoducho, pretože nikto tu nedodá dvojnásobok vakcín potom, keď tu máme 4 až 5% zaočkovanosť. Vo Francúzsku bolo viac ľudí proti covidu zaočkovaných v lekárniach ako inde. 60% ľudí vo Francúzsku zaočkovali lekárnici. Bežné screeningové vyšetrenia, ako som už povedal, prípravu ambulantnej chemoterapie, mnoho ďalších vecí, ktoré moja generácia jednoducho ten vlak nezachytila. My sme 20 rokov v praxi a 20 rokov na toto upozorňujeme, čo robia naši kolegovia a pozor, aj naši absolventi. Pretože naši ľudia pracujú v Nemecku, pracujú v Rakúsku, pracujú vo Francúzsku. Ľudia s našou kvalifikáciou robia x vecí, ktoré na Slovensku umožnené nemajú, robia ich za úplne iné peniaze. Takže možno to znelo tak trošičku kriticky a možno je to tak trochu prekvapivé, lebo keď si predstavíme lekáreň, tak vidíme vysvietený výklad a usmievavých ľudí v ňom. Ale musíme si povedať, že my sme na začiatku definitívneho konca lekárenstva, ktorý možno príde do takých 5 až 10 rokov, keď niečo nezmeníme. Ďakujem pekne. Dámy, otázka na vás obe. Z pohľadu Vúcky mňa by naozaj zaujímalo, kde sa dajú tí ľudia do tohto systému nabrať? Kde sa Vúcka možno snaží získať tých ľudí? Veľmi ťažká asi otázka. A koľko trvá, kým sa tí ľudia dostanú do toho systému? Jasné, musia vyštudovať, musia prejsť nejakým procesom. A predpokladám, že aj Vúcka alebo aj tie zariadenia sa snažia čo najviac tých ľudí odchytiť do toho nášho systému, aby neodišli do zahraničia. Možno začnem tak úplne inak, osobným prístupom. Každý z nás. Ja som tiež matka, mám svoje deti, idem prístupom, že snažím sa upozorňovať v prvom rade dieťa na vlastnú zodpovednosť voči vlastnému zdraviu. Tu si musíme uvedomiť, že pacienti, dlho sme boli, ja som svojím spôsobom pacient v tejto spoločnosti, a sme pripravovali sa na to, že teda stále sa niekto o nás staral. Kedysi v škôlke sme mali zdravotnú výchovu, potom sme v škole mali zdravovedu, potom sme mali stále to vzdelávanie ohľadom zdravia. Potom naraz to seklo a nebolo nič. Prišli sme do štádia, že sa nikto nestaral o to, aby sme sa vychovávali a teraz ja poviem, že malý škôlkar presne vie, kde má triediť odpad, ale keď sa opýtate toho škôlkara trošku na úrok zdravie, alebo sa ho spýtame niečo, čo sa týka zdravia, alebo keď sa spýtame dospelých, a môžem sa pochváliť, že nielen hepatologická spoločnosť, ale aj na Vúcke v Žiline robíme projekt Zdravie pod kontrolou, chodíme do dedín, keďže na Orave, ja som z Oravy, máme dediny, ktoré majú nad 5000 obyvateľov, prišli sme tam k starším ľuďom a hovorili sme o onkologických ochoreniach kardiovaskulárnych, teda srdcovo-cievnych, o duševnom zdraví a podobne. A tá sa tých ľudí pýtali, čo vedia, čo nevedia, kedy boli na kontrole, na preventívnej prehliadke. A paradoxne, že sme zistili, že 15% ľudí nebolo nikdy
na preventívnej prehliadke. Čistá tragédia. A teraz, koho je to chyba? Lekára obvodného? Alebo starostu? Alebo koho? Samého seba v prvom rade, ale musím povedať, že aj spoločnosti. Spoločnosť, my tu všetci a 20 rokov, ktorí tu už sedia hore minimálne na pozíciách, ktoré môžu ovplyvniť, teda už aj my by sme sa tam mali radiť. Robíme všetko preto a tlačíme, či už na ministerstve a s kolegyňou veľmi intenzívne na to, aby sme konečne začali sa zaoberať tým, že zodpovednosť vlastné zdravie a potom všetko následné. A druhý osobný príklad je ten, že keď sa venujem zdravotníctvu, viem, že moje dieťa a atraktivita zdravotníckeho povolania začína byť v spoločnosti téma, že vidíte dobre, že sa uprednostňuje akékoľvek povolanie, alebo sa o akomkoľvek hovorí a v zdravotníctve sa len hovorí, všetko je zlé, je to náročné. Paradoxne musím povedať, že aj to vybavenie a tá náročnosť na profesiu zdravotníka je tak vysoká, že teraz si vezmite, že keď prídete robiť na áro, medzi techniku, ktorá už je špičková, musím povedať, že tie nemocnice už nie sú ako boli kedysi, čo sa týka technického vybavenia, máte čo robiť aj tá sestra, aby sa vôbec naučila pracovať s tou technikou, ktorú tam ponúkame. Čo sa zmení v ambulante je napríklad to, že začne sa starať o vás sestra, ktorá vám bude robiť výkony, čo určite v krátkom čase bude, ktoré ste boli zvyknutí ako pacienti, že robil len lekár. Hej. Rôzne testy a podobné, čo už by mala byť výsada práve tých vysokoškolských vzdelaných sestier, ktoré tam systém produkuje. Keď si povedzme, že 999 lekárov skončilo tento rok, keby všetci ostali na Slovensku, tak by sme nemali až taký extrémny problém za pár rokov a to isté sa týka aj sestier. A možno ešte na záver poviem to, čo som povedala na začiatku, osobný príklad, že aj ja sa snažím v rodine usmerňovať či už deti, keď na to majú ten smer a to smerovanie. A osobným príkladom im snažím vysvetľovať, že prečo má zmysel ostať na Slovensku, pomáhať si tu. Hej? A neviem, asi sa mi to podarilo, lebo mám syna doktora, ktorý skončil, odišiel do Afriky, potom sa vrátil, nastúpil do rezidentského programu a za 3 roky bude obvodiak a príde na Oravu. Tak asi sa mi splnilo to, čo som si celý život ako prijala, aby ten syn, keď má také sklony, ale aby sme podporovali tých ľudí, keď vidím v dedine, že niekto chodí na zdravotnícku školu alebo chodí na lekárskú fakultu, tak ho podporujem, poď, budeme ťa potrebovať v regióne. A toto môžu robiť úplne jednoducho aj pacienti, pretože v tom spoločnosti žijú, v tej dedine žijú a vždy tým príkladom, možno osobným, dávame aj tú šancu tomu človeku zostať v tom systéme dlhšie na Slovensku. Ďakujem pekne. Tá istá otázka. Tak ja troška poviem z iného súdku. Áno, samozrejme ten osobný príklad zohráva veľkú úlohu, ale v našom kraji ja osobne vnímam, že až tak všetci tí lekári, o ktorých hovoríme, že idú do zahraničia, až tak všetci do toho zahraničia nechcú ísť. Ale mnohokrát je to o tom, že skončia školu, chcú sa zaradiť do špecializačného štúdia, rezidentského štúdia a nevedia sa tam zaradiť. Ja som absolvovala takú štafetu o všetkých inštitúcií, ktoré sú nejakým spôsobom zamiešané do toho vzdelávania. A každá jedna inštitúcia mi povedala, že ona nevidí problém, všetko funguje. Len u mňa v kancelárii sedeli lekári, ktorí povedali po skončení 6-ročného štúdia, nás nikto v regióne nechce. My sa nevieme zaradiť do rezidentského štúdia, do špecializačného štúdia. Tak ja radšej pôjdem do Čiech, lebo mne tam dajú červený koberec, dajú príspevok na ubytovanie, zabezpečia neviem aké benefity. A vy na jednej strane rozprávate, že máte málo lekárov, ale na druhej strane kladete nám polena pod nohy. A to vám hovorím fakt z osobnej skúsenosti ľudí, ktorí u mňa sedeli. Mnohokrát to bolo o tom, že som si zobrala zoznam týchto ľudí, prešla som jednotlivé inštitúcie a pýtala sa, či tu vôbec boli. Dokonca som dostala odpoveď, že tam ani neboli, pritom tam boli. A až tlakom, ktorý bol zo samosprávneho kraja, sa podarilo týchto ľudí zaradiť do štúdia. Lenže keď je ten človek, ten medic, sám a nikto za ním nestojí, tak veľmi rýchlo sa dostane na tú druhú koľaj a vyberie si tú cestu, že ide do zahraničia. Preto ja z pozície samosprávneho kraja vidím veľkú potrebu vstúpiť do toho vzdelávania, lebo my ako samosprávny kraj, my sme už mali počas 5. 6. ročníka na medicíne byť na tých lekárskych fakultách a hovoriť tým študentom, ak sa rozhodnete ísť touto cestou ambulantnou do tejto oblasti alebo do tejto oblasti, dajte nám o tom vedieť, lebo my s nimi vieme pracovať. My vieme ho sprevádzať, odkedy ukončí to štúdium, potom ide na rezidentské alebo špecializačné, až po tú samostatnú ambulantnú prax.
ale pokiaľ my o nich nevieme, my im nevieme pomôcť. Je to iná situácia Žilina, ktorá má svoje nemocnice, ale v rámci Slovenska takýto luxus má iba Žilinský kraj a Trenčiansky kraj. Všetky ostatné kraje nemáme takú možnosť. Takže my za samosprávny kraj určite budeme tlačiť na to, aby sme mali tú kompetenciu byť tým aktérom v rámci vzdelávania, pretože lekárska fakulta alebo vzdelávacie ustanovizne vedia, ako vzdelávať, nemocnice kvázi majú, kde vzdelávať na tých svojich oddeleniach a my ako samosprávny kraj vieme, kam toho lekára potrebujeme umiestniť. Ale musí to byť prepojené. Nemôže to byť tak, že každý ako individualita niečo robí, každý si povieme, že to robíme dobre, ale na konci dňa to nefunguje. Ja som si uvedomila to počas covidu, keď sme očkovali, mali sme v rámci administratívnych pracovníkov, medikov, urobila som si štatistiku, z celej skupiny 25 ľudí chceli ísť 2 do zahraničia. Potom, keď som si to vyhodnotila, som sa ich pýtala, koľky nakoniec do zahraničia išli, išlo ich 11. A dôvod bol ten, že ich tu nikto nechcel. Ako nikto vám to otvorene nepovie, lebo každý vám bude rozprávať, že áno, máme málo a tak ďalej, ale aj toto je veľmi veľký problém. Takže za nás určite to. A čo ešte vidím ako, viete, stabilizačné príspevky sú super, ale z môjho pohľadu je to iba ako keby náplasť. Pokiaľ to nebude riešené systémovo, to, že my dáme príspevok, viete, aký príspevok máme dať my za kraj, poviem to rovno do okresu, kde máme 60% populácie MRK, čiže rómske komunity. Ako my tam namotivujeme ísť toho lekára? Finančne už nie. A čím iným? A prídu pacienti, nemá sa kto o nás starať, potrebujem pomoc, ale ja nemám skriňu, neotvorím ju a nevybehne mi odtiaľ lekár. Čiže to je celý komplex problémov, ktorý potrebujeme riešiť, aby sme sa vedeli zúčastňovať na vzdelávaní, aby sme trošku upratali tie kompetencie, lebo veľa hovoríme o tom, kto má mať aké kompetencie, len každý má o tom inú predstavu. Inú predstavu majú lekári, inú sestry, inú farmaceuti, tiež to treba nejakým spôsobom uchopiť. A teraz troška možno odbočím ešte. A ďalšia vec je, stále sa tu hovorí o tom, že máme nedostatok financií a málo ide do zdravotníctva. Áno, je to pravda, ale keď si zoberieme, koľko dávame do zdravotníctva a na akých priečkach sa pohybujeme, mali by sme byť vyššie. Nemali by sme byť na tých spodných priečkach. Môžeme dávať viac, ale aj to, čo dávame, by nám malo prinášať väčší efekt. Ale ako máme nastavené indikátory kvality? Ako kontrolujeme to, že čo dáme do systému, čo to v konečnom dôsledku prinesie? Mali sme rokovanie s jednou zdravotnou poisťovňou, nebudem menovať, ohľadom zazmluvnenia ošetrovateľských lôžok v domovoch sociálnych služieb. Sieť je naplnená na 180%, vypočítali, čiže nezazmluvne nám ani jedno lôžko. A keď som sa opýtala, máte vypočítané, aký benefit vám prinesie to, že ten pacient je na tom lôžku, je v domove sociálnych služieb, nezaťažuje nemocnicu a tak ďalej, o koľko hospitalizácií menej a mne poisťovňa odpovedala, a my toto vôbec neanalizujeme na čo. Čiže my tie peniaze niekde dáme, ale my nemáme tú spätnú väzbu, čo nám to prinieslo. Čiže aj v rámci toho musíme zapracovať a tam sa dostávame k dátam. Lebo dáta na Slovensku v rámci zdravotníctva to je čierna diera. Máme tu zákon o elektronizácii od roku 2013, krásny, napísaný, rozpísaný, ale neviem, či z neho 10% sa možno dodržiava, alebo vôbec dá realizovať. A keď nebudeme mať dáta, tak z toho chaosu ten systém nejakým spôsobom neurobíme. Takže tých problémov je veľa. Žiaľ, nebudem pokračovať, aby som neodbočovala, ale tak za Prešovský kraj v skrátke toľko. Ďakujem pekne. Poprosím o reakciu. Ja iba doplním možno informáciu, že áno, možno v Žilinskom kraji sa to ľahšie láta. Možno aj to, že teda otváranie ambulancií si vieme ovplyvniť, ale ja verím tomu, že aj tie súkromné siete budú s ľudskami komunikovať lepšie a myslím, že sa to čoraz zlepšuje. Ale ešte jedno veľmi dôležité, v tej nemocnici všetko stojí na peniazoch v tejto spoločnosti. To je tá strašná smola. Že v tej nemocnici, tak ako povedala kolegyňa, aj my stojíme teda prídu k nám tí medici, no raz, keď máte nejaký balík peňazí a nemôžete prijať tých lekárov navyše, tak proste, ktorých potrebujeme my jak sa hovorí, aj ambulant, ja to vidím veľmi dobre, príjmete lekára na detské oddelenie, príjmete ich toľko, koľko vám hovorí normatív, my na Slovensku stále sme neprekopali tie normatívy v nemocniciach a tým pádom, no nemôžete ho prijať, lebo viete, že ochudobníte tú nemocnicu a nebude na iné náklady. Paradoxne, že aktuálne máme 60 až 70% náklady na mzdy.
v nemocniciach. Tak si viete predstaviť ten obrovský náklad, ktorý momentálne máme, či už len na to personálne vybavenie a tým pádom aj tých lekárov, ktorých potrebujeme my pre terén, teraz keď sa obzriem, že som aj teda zabezpečujeme ambulant, tak logicky tie peniaze na to, aby nám prijali. Ale toto má byť priorita štátu vo volebnom období. Oni sa majú rozhodnúť, čo je priorita, či zdravotníctvo, či doprava, či sociálne, či čo všetko v tejto spoločnosti a na čo dám najviac peňazí a prihliadam. Možno, že ja v Žilinskom kraji by som oželela trošku menej peňazí na to, aby mi dali do zdravotníctva, ale radšej nech mi dajú na cestu, kde sa ten pacient rýchlejšie dostane k zdravotnej starostlivosti. Napríklad. Ale i keď ja by som určite aj do zdravotníctva prijala. Ale jedna vec je, že musíme si určiť štátom priority a ľudia sú najdôležitejšia komodita podľa mňa v celej spoločnosti, lebo bez ľudí môžete vystavať krásne nemocnice, špičkovo vybavené. Ďakujem pekne. Áno, je podstatné, aby nás mal kto ošetrovať a liečiť. To skutočne tých ľudí nevieme vyčarovať zo dňa na deň, to je naozaj veľká pravda. Mňa by preto zaujímalo, pani Ondrišová, myslí aj programové vyhlásenie vlády na stabilizáciu personálu v tejto oblasti? Keď ste ho videli, my sme to dnes už aj v tých diskusných paneloch viackrát spomenuli, ale predsa len je to akási vízia vlády, ktorá by mala pokračovať do nasledujúcich 4 rokov, tak asi aspoň trošku optimizmu, že či naozaj ste tam niečo čítali, čo možno vás osobne potešilo. Prečítala som si to, poviem pravdu, áno, prečítala som si to. Tak ako predrečníci v prvom a v druhej časti, sú tam zadefinované, ale možno popísané nejaké dlhodobé vízie alebo dlhšie vízie. A čo ja som si vybrala v tej zdravotnej politike alebo politike zdravia je to, že bola tam zmienka o možnej, ja som to pochopila takto, revízii minimálneho normatívu personálneho a materiálno-technického vybavenia. Je to niečo také, kde sa definuje a je to dlhodobo, alebo je to starý podľa mňa materiál, kde na základe tohto, čo je tam nanormované alebo nanormativované, my by sme mali zabezpečiť minimálne takúto obsadenosť personálov na základe počtu obsadených lôžok. Hej. To znamená, že tam za úsek ošetrovateľstva sú podľa mňa celkom, dovolím si povedať, medzery, pretože musíme rozlišovať typ oddelenia, akutnosť oddelenia a jednotlivé kategórie pracovníkov, ktorých už teraz máme. Máme praktické sestry, máme asistentov, ktorí nemajú, bohužiaľ, v praxi alebo v práci, alebo reálne v teréne kompetenciu. Na základe toho, že v našej skupine berieme každého človeka, my zoberieme v všetkých našich nemocniciach aj do plusu, aj keby sme ich mali dostatok, my máme víziu a filozofiu takú, že každý zamestnanec je prijatý. Lebo počítame s tým, že je dlhodobá PN, redukcia na časových hodín a možná nezaťaženosť a možno aj nejaká príprava, čo sa týka nejakých štúdií alebo postgraduálov alebo takto. To znamená, že my s týmto rátame, ale nedokáže sa to zrealizovať preto, lebo naozaj tá medzera v tých kompetenciách, to znamená, ja keď mám na oddelení sestru a praktickú sestru, ktorá nemôže podávať už teraz ani intramuskulárnu injekciu, tak akože ona tam nemá reálne čo robiť a ja ju platím. To je naozaj realita, ktorá je. Ja si radšej dám do služby, ak viem, tak si dám jednu sestru, ktorá bude vykonávať odbornú časť, vykonávať a viesť zdravotnú dokumentáciu. To je druhá vec, ktorú by bolo potrebné možno zrevidovať, pretože odborné usmernenie z roku 2009 o vedení zdravotnej dokumentácie podľa mňa chýbajú tam vstupné alebo záznamy a spomenutia nutričných terapeutov, fyzioterapeutov a sociálnych pracovníkov. My sme už ďalej a my všetky tieto záznamy a v rámci starostlivosti o pacienta, ktoré by sme mali viesť elektronicky samozrejme už, tak vlastne nemáme zadefinované, čo je obsahom tohto. A tým pádom sa vrátim k týmto kompetenciám, že ja ako vedúca sestra alebo námestníčka pre ošetrovateľskú starostlivosť zvolím možnosť jedna sestra so špecializáciou na daný počet pacientov v danej službe, ale v dennej nočnej zmene a dám k tomu viac na oddelenie dlhodobo chorých alebo na internom viac sanitárov. Pretože oni potrebujú to, aby ten človek na lôžku mal ten ošetrovateľský personál pri sebe. Aby sme naozaj nepísali len do dokumentácie, lebo sestra povie, že je preťažená, lebo veľa píše. Píšeme veľa, lebo tá digitalizácia možno nie je taká, ako by mala byť. Musíme to podpísať, vytlačiť a neviem čo všetko. Toto demotivuje veľmi sestry na Slovensku. To si dovolím povedať aspoň za našu sieť. A keďže som účastnovala niektorých iných konferencií, takže je to vo všeobecnosti. My chceme pracovať, my vieme, že musíme
musíme teda vykonať vstupný záznam pacienta aj zo strany ošetrovateľskej alebo zo strany sestry. Vieme a máme kompetencie, čo môžeme robiť. Screeningy, všetky, čo k tomu potrebujeme, ale realita je taká, že... A vtedy vnímame to, že je nás málo a tie praktické sestry to nedokážu urobiť, lebo nemajú na to kompetenciu. Teraz nemyslím o to vedenie dokumentácie, ale o tie ostatné veci. Takže to by som zmenila k tomu programovému vyhláseniu vlády a ešte, čo ma tam to bolo asi takto zadefinované, že tiež sa budú zaoberať týmto, že asi tie kompetencie sa prekopú a možno sa zmenia, alebo že to by som chcela, aby bolo. To naozaj by bolo úplne ideálne a nehovoríme o vzdelávaní, ktoré, ako som predtým hovorila, že podporujeme vzdelávanie našich zamestnancov, tak externé štúdium ošetrovateľstva trvá 4 roky. Viete, on už predtým vyštudoval niečo a ďalšie 4 roky si externe dorába to, že bude sestrou, hej, odbore ošetrovateľstva. Je to veľmi dlhá doba. Toto je fakt dlhá doba na to, že to je človek z praxe, ktorý vykonáva tú činnosť, len nemá tú kompetenciu, hej, lebo takže a čo nám chýba ešte možno u nás, tak možno vzdelávanie externé na stredných zdravotníckych školách, v odboroch farmaceutický laborant a zdravotnícky laborant. To, keď sme mali takéto stretnutie posledné, tak to u nás odznelo, že to by bolo tiež vhodné, že nejakým spôsobom možno doplniť. Ďakujem pekne. Pán Glasa, ste dlhoročný odborník, špičkový odborník, pedagóg, prikyvujete, ja po pravici pozerám, že sem tam áno, tak skúste reagovať na to, čo tu... lebo to už znie na Slovensku ako nadávanie. Nemali by ste mi tu verejne nadávať do odborníkov, prosím. Skúste reagovať na to, čo tu odznelo, lebo naozaj odznelo tu toho veľa a ja si myslím, že je na čo reagovať. Ja by som povedal, že má vláda a parlament čo robiť, áno. My sme len tak trošku to načrtli, takže však mohli by aj pracovať. Nehovorím, že by nemuseli, mohli by. No a nechcem si z toho úplne ako strieľať, lebo je to veľká zodpovednosť. Ako náhle máte zodpovednosť a krásne ste to počuli od predstaviteľiek VUC, ale aj od pána doktora Zukela, aj tu, že ako náhle vás začne tlačiť zodpovednosť, konkrétni ľudia, ste pred tým pacientom, viete, tak je to trošku iné. Dobre sa to rozpráva, ale chlieb sa je, že? Reči sa rozprávajú, chlieb sa je. Ja by som mohol do večera rozprávať, aké by som mal predstavy a čo by som k tomu všetkému chcel povedať, ale toho vás ušetrím. Jednak aj tak o to nikto nemá záujem na Slovensku, nejaký odborný hlas, ale toto by sa malo naozaj zmeniť. Chcel by som povedať možno 2 alebo 3 body. Prvá vec je, že napríklad oblasť zdravotníctva by mala prestať byť oblasťou politikárčenia, že sa naťahujú rozličné strany, ani neviete, ako sa volajú pomaly o to. Ďalej by sa tam mala vynechať čiste malé záujmové skupinky, ktoré si rozdeľujú peniaze, už len podľa toho, ako ich to baví a zaujíma a kde môžu čo najviac zarobiť. Že mala by sa stať tá oblasť zdravotníctva národnou prioritou, celonárodnou prioritou zásadnou, ale aj obraz školstva, obraz sociálna, takisto všetko to máme pozanedbávané. Hovoril pán doktor Sukel, že farmácia 20 rokov pozadu. Viete, čo to je 20 rokov pozadu? Viete, čo je to elektronkové zdravotníctvo? To máme my. Elektronky sa už nepoužívajú. Hej, ale my máme elektronkové zdravotníctvo, prepáčte, áno. Nič z toho skoro nefunguje, ani ten e-recept, nenevajte sa. Je to tak poruchové, že až. Čiže celonárodná priorita a bez ohľadu na politické strany, bez ohľadu na zafarbenie, mali by si všetci láskavo sadnúť k jednému stolu a povedať tak, ideme konečne urobiť na Slovensku priateľné školstvo, priateľné zdravotníctvo a priateľný sociálny systém a sociálnu starostlivosť. Kým sa toto nestane, tak teda to budeme stále mať tie priority ako tie chrípkové epidémie, čo som hovoril na začiatku. Stále sa bude tárať a nič sa neurobí. Ale neviem, či je to možné. Ale je tu na dosť veľká, skoro ústavná väčšina, takže mohli by. Ak im to viete nejako tlmočiť, povedzte im to. Že naozaj už je veľmi neskoro, už konečne by sa malo začať systémovo pracovať. A potom, čo sme tu hovorili, to je chorý systém. Zdravotníctvo, školstvo, tak to sú choré systémy. Ten systém nemôžete napraviť tak, že zoberete jeden
jednu časť z toho, napríklad lekárne, a idete to naprávať. Pretože narazíte na problémy vo všetkých ďalších systémoch. Čiže to si vyžaduje systémové riadenie. Ministerstvo napríklad, predstavte si, to asi netušia, ale je na riadenie systému zdravotníctva. Všetkým možným sa tam zaoberajú, ale ja neviem, či doteraz riadili ten systém zdravotníctva. Nehnevajte sa, nie posledné roky, ale posledné 10 ročia. Či naozaj robili naozaj manažment. Bola chvíľa, keď bolo projektové riadenie, sa snažili začať. Začalo to dávať nejaké rácio aspoň. Prosím vás, to je základná povinnosť ministerstva, aby riadilo ten systém. A to zlyháva. 10 ročia to zlyháva. Parlament vynechám, čiže systémový prístup. Musíte to poňať, pochopiť a postupne riadiť ako systém. A potrebujete k tomu zavolať všetkých, ktorí vám k tomu môžu pomôcť, ktorí ešte niečo tušia. Viete, sa stále hovorí, že máme na Slovensku odborníkov. Figu máme odborníkov, nehnevajte sa na mňa. Nemáme, pretože alebo nám odišli, alebo nám umrú pomaly, alebo už sú na dôchodku. Viete, tá mentálna úroveň toho systému je biedna. Aj tých lekárskych fakult, aj ďalších. Nechcem sa nikoho dotknúť. Možno, že aj, prosím vás, a prečo nemôžem napríklad ja nikoho prijať roky na našu katedru, alebo ja keď odídem, viete, tak nebude mať kto už ten odbor veľmi pestovať. Jeden alebo druhý, alebo tretí, za ktorý som zodpovedný na Slovensku, čo je trošku šialené. No, dobre, čiže systémové riadenie a požadovať a žiadať, aby konečne sa chytili sme zdravého rozumu. Na Slovensku je také príslovie, že zdravého rozumu sa chytáme, až keď už sme všetky blbé možnosti vyskúšali. Ja si myslím, že za tých 30 rokov sme naozaj vyskúšali skoro všetky hlúpe možnosti, ale ešte nejaké sa dajú iste vymyslieť. Čiže konečne by sa malo ísť normálnym gazdovským zdravým rozumom, spojiť sa, pretože ide o všetkých, či už sú vysoko postavení, nízko. Keď budeme mať blbé zdravotníctvo, za všetky svoje prachy si nekúpia ani zdravie, ani život, ani tú starostlivosť, ani nič. Keď si zlomia nohu niekde v Tatrách a prídu do Popradu, tak tam bude tá zdravotná starostlivosť, ktorá tam je pre všetkých. A buď bude dobrá, alebo prídu o tú nohu. Ďalšia vec, ktorú by som ale veľmi chcel poprosiť, je, že vy pacienti naozaj, a to nie, že my doktori, sestry a vy pacienti, my sme na jednej lodi a my si musíme pomáhať. A vy môžete strašne veľa urobiť aj pre ten systém. Kedy bol taký vtip, že prišiel, vyvážajú mŕtvého pacienta, že prišiel, aby pomohol socialistickému zdravotníctvu. Tak nie, tak som to myslel. Vy neviete, čo to napríklad znamená pre mňa, obyčajného doktora, keď nejaký pacient mi povie, ďakujem, pán doktor, alebo jak ste mi to pekne povedali, alebo že ste sa o mňa postarali, že ste ma zobrali, že ste mi zatelefonovali dneska večer. To je to, čo trošku sa aj naznačovala. To je taká motivácia, ale my to vôbec nemáme. Prepáčte, my máme nadávanie, my máme nespokojnosť, my máme veľmi agresívnych pacientov, my máme pomaly, a to ja nerobím na centrálnom príjme a podobne. Čiže ak môžete šíriť toto ďalej, že trošku si považujte aj vy tých zdravotníkov, aby oni cítili tú podporu od vás. My to strašne potrebujeme, to je až droga pre nás zdravotníkov. Spokojný pacient a postaraný a nedaj Bože ešte vyliečený, tak fantastické. To nás drží pri živote. Ja už by som dávno bol odišiel, prepáčte. Úplne vážne vám to hovorím. Aj som zvažoval. Čiže pomôžte nám aj vy. Ja hovoril som, buďte vzdelaní, vedte, nenakupujte šmejdy, možno nám skrachujú lekárne, dobre, ale keď nemusíte, nenakupujte, radšej dajte peniaze, čo vám rozumný lekárnik poradí. Lebo majú tam samé dobré veci tiež v tých lekárniach. Nie len šmejdy, ale chudáci musia niektorí v tých reťazcoch a inde, viete, predávať blbosti totálne. Čiže vy môžete veľa urobiť. Vy ste občania, voliči, rozumní ľudia, vzdelaní ľudia, často skúsení. Dajte to dobro. Potlačte trochu tým dobrom. Veľmi to môže pomôcť. Pardon. Ďakujeme pekne. Pán Sukeľ, viackrát tu padlo slovo lekárnici, lekáreň, e-recept,
kľudne môžete reagovať, prípadne vám môžem dať aj otázku, ale aby ste mali priestor tiež možno povedať k tomu niečo. Samozrejme, nenakupujeme len šmejdy, nakupujeme aj dobré veci v tých lekárniach. Ako to je teda? To je veľmi zaujímavá otázka, lebo na to máme paradoxne veľmi exaktné dáta, akurát sa s nimi veľmi nepracuje, pretože z každej lekárne odchádza ako na podnose do zdravotných poisťovní, do NCZD úplne presné informácie o tom, čo z tých lekární odchádza. A treba si povedať, aby sme tieto dáta nevnímali samoučelne, pretože mňa tak trošku mrzí, keď každý rok sa zverejní, že spotrebovalo sa toľko a toľko liekov, údaje v baleniach, čo je úplne na nič ukazovateľ, pretože je rozdiel, či máme 100-tabletové balenie, alebo máme 10-tabletové balenie, teda ukazovateľ počtu balení nehovorí o ničom, potom sa povie ďalší ukazovateľ, koľko peňazí sa minulo a potom je ďalší, koľko sa vyhodilo tón liekov. Takže a my nič iné o farmácii nekomunikujeme smerom k verejnosti, či už smerom k laickej verejnosti, alebo smerom k odbornej verejnosti. Občas potom príde nejaká senzačná správa, že máme nový liek, ktorý bude stať 2 milióny eur a akurát sa hádame o tom, či ho niekto bude hradiť, alebo ho nebude hradiť. My sme si mysleli, že s elektronickým zdravotníctvom príde čosi ako aj využívanie farmaceutických kompetencií. Schválne hovorím nie posilnenie, ale ich využívanie, pretože keď sa ma aj novinári pýtajú, že aké kompetencie my farmaceuti chceme, ja hovorím, že žiadne, my ich máme, akurát ich nikto nevyužíva. A máme dáta z Českej republiky, kde po zavedení e-receptu sa predpokladalo, teda jedna z hypotéz po zavedení elektronizácie zdravotníctva bolo pokles výskytu liekových interakcií, pokles poliekových poškodení a pokles hospitalizácií spojených nie s diagnózou, ale s liečbou. Všetky tieto tri ukazovatele v Českej republike stúpli, pretože vlastne my sme namiesto toho, aby sme elektronické zdravotníctvo chápali ako nástroj, robili sme z neho cieľ. A jeden z predpokladov, ktorý sa v Českej republike vyslovil, že prečo stúpol výskyt liekových interakcií, stúpol výskyt poškodenia, dokonca stúpla mortalita po poliekových poškodeniach, je, že bohužiaľ sme z toho urobili čosi ako aplikáciu. Častokrát sa z lekára stáva priateľ na telefóne, ja to vidím bežne. Stojí pacient, ešte len dôjde od dverí lekárne ku mne, telefonicky vybaví, aby mal niečo predpísané. Častokrát to lekár ani nie je, predpisuje to sestra. A to treba objektívne povedať, že toto sa nám tu deje. Toto sa nesmie diať. Ja ako lekárnik napríklad, štruktúra lekárskeho predpisu bola 700 rokov nezmenená. Po 700 rokoch sa zmenilo to, že ja nevidím meno pacienta, ja neviem osloviť človeka. Nevidím adresu pacienta, to znamená, keby som sa pomýlil, neviem, kam mám ísť. Ja vidím zhluk čísel. Nevidím adresu lekára, napríklad, keby bolo treba s ním komunikovať, konzultovať, niečo urobiť. Nevidím, čo ten pacient ďalšie užíva, pričom tie dáta existujú. Vo svete sa elektronické zdravotníctvo využíva tým spôsobom, že ten lekárnik vie pacienta upozorniť, keď napríklad má nevhodnú liečbu. Dokonca je možné zaznamenávať tam lieky, ktoré si pacient zabezpečí bez lekárskeho predpisu. My dnes máme dáta, ktoré dokážeme veľmi automatizovane vyhodnocovať, ale nevieme nič o výskyte liekových interakcií, nevieme nič o poliekovom poškodení a v súvislosti s vekovom, regionálnom a podobnom. A pritom tu máme 5000 ľudí rozmiestnených takým spôsobom, že 98% obyvateľstva sa k ním dostane do 20 minút pešej chôdze. A tí ľudia tak postávajú a posúvajú krabičky. A tak my si fakt položme otázku, či by sme ich nechceli začať konečne využívať. Ja toto už opakujem. Ja som v tejto funkcii, v ktorej som 9. rok a 9. minister. A to je tiež jeden z ukazovateľov, že prečo sa nikam nehýbeme, pretože keď niekoho vymeníte po roku, tak to sa akurát tak si doniesie fotku detí a šálku na to ministerstvo, rozpozerá sa a to je všetko. Takže ja osobne si myslím, že pokiaľ chceme so zdravotníctvom niečo urobiť a možno to poviem s trošku nadsázkou, tak by funkcia ministra mala byť 8-ročná, daná ústavným zákonom a nevymeniteľná. Ďakujem pekne. Prejdeme k vašim otázkam. Ja predtým len poviem, ja ako novinár som videl tých zdravotníkov počas pandémie, ako skutočne makali lekári, zdravotné sestry a všetok zdravotnícky personál, pretože som chodil na tie covidové oddelenia
A klobúk dole pred všetkými. Aj toto je asi ten ukazovateľ, keď tí ľudia, budúci študenti videli, alebo tí, ktorí by chceli prísť pracovať do zdravotníctva, že aké to v tom našom zdravotníctve je počas pandémie, že to mali veľmi ťažké a ľudia ešte naozaj verili rôznym hoaxom, tak to asi moc tej nálade spoločnosti pre tú motiváciu stať sa lekárom, zdravotnou sestrou a tak ďalej neprispievalo. Ja sám ako novinár som musel bojovať so svojím okolím, s hoaxami a tak ďalej, čo určite tej situácii neprospieva. Dámy a páni, vaše otázky, pokiaľ máte na odborníkov, ktorých máme aktuálne tu v diskusii, nebudem urážať, tak nech sa páči. Ja, dámy z samosprávnych krajov, mňa by zaujímalo, či si môžem byť ako pacient istá, či nedostávate také podnety, že keď prídem na ambulanciu alebo do nemocnice vzhľadom na nedostatok personálu, či mi nehrozí, že infúziu nariedi zdravotnícky asistent alebo niekto, kto na to nemá vzdelanie. Či náhodou nezaznamenávate takéto podnety? My zaznamenávame kvantum podnetov. A poviem úprimne, verím tomu, že aj Zuzka to tak robí. Precízne ich čítam. Všetky podnety, či už písomné, osobné, telefonické, akékoľvek od pacientov čítam, počúvam a komunikujem. Ak si pacienti myslia, že na vúcke, keď to príde, tak to hodíme do šuplíka, tak sú na to lehoty, ale poprvé mňa osobne to zaujíma ako človeka. Vždy si predstavím za tým na druhej strane moju mamu, prípadne seba a vtedy si poviem, že no, viete, niečo môže byť kus viac pravdy, kus menej pravdy. Základná vec je, že pacientovi, čo sa týka nemocnice, na tvoju otázku, jednoznačne si dávame veľký, ale sakramentský pozor na to, aby sa v nemocnici nestalo to, že nariedi, poviem tak, možno ani ten sanitár si ani netrúfne. A možno ani tá praktická sestra, lebo sa v živote možno nedostala ku riedeniu chemoterapie. Prikláňam sa k tomu, čo povedal pán prezident, že veľmi rada, keďže máme v nemocniciach aj ústavné lekárne, a veľmi radi práve to implementujeme v praxi teraz, že chceme, aby nám nariedili priamo v lekárni a sestry to už len podávali. A myslím, že kolegyňa ma aj doplní. Ja k tomu v ústavných zdravotníckych zariadeniach, preto hovoríme o tom, že sestra je zaneprázdnená, má veľa práce, pretože v podstate aj keď pri podávaní liekov stále musí pod dohľadom tá praktická sestra to vykonať. To znamená, aj keď sa pripravuje infúzna terapia na podanie, určite si dovolím povedať, že to nepripravuje človek bez odbornej spôsobilosti alebo kompetencie. To znamená, že oni tie činnosti, ktoré majú tá subkutána a tie veci tie vykonávajú, ale naozaj tieto veci alebo tieto odborné činnosti vykonáva sestra. A ešte pre doplnenie, možno by celej spoločnosti pomohlo, keby sme si ujednotili to, čo bolo možno 20-25 rokov dozadu. Že sestrička mala modré šaty s bielou zástierkou, všetci vedeli, že to sestra, lekár bol v bielom plášti, bielých nohaviciach, košeli, prípadne šatách, všetci vedeli, že je lekár a tak ďalej, a tak ďalej. A nie je to, že teraz my budeme sa kvietočkovať, lebo som z detského oddelenia, budem sa kvietočkovať možno v iných farbách, lebo som z interného oddelenia. To nevie pacient rozoznať. Sama som bola pacient v nemocnici a nevedela som, kto mi pichal injekciu. A toto možno pacienti vnímate veľmi nepriaznivo a vtedy si možno myslíte, lebo častokrát si ja som pozriem, vidím personál oblečený kadejako, tak neviem, či mám povedať pán doktor, pán sestrička alebo čokoľvek. Proste tá identifikácia toho zdravotníckeho pracovníka a keď sa ma opýta, prečo je to tak, že to nie je, poprvé, keď chcem navrhnúť jednotný dress code v nemocnici, tak prvá vlna bude, že ja nechcem šaty, lebo ja chcem elastiaky a podobné. A druhá je peniaze. Keď budem mať peniaze a dám personálu odev a dám povinnosť ho nosiť, takže teraz si vyberem, či dám na lieky v nemocnici, alebo či prikážem nosiť odev, ktorý mu zakúpime. Takže možno, že aj toto je taký problém, že potom ten pacient vníma to tak, že nejaká prišla tuto, neviem ešte nedobre upravená a potom si myslím, že to nie je sestra, ale môže to byť veľmi, veľmi kvalitná sestra. Takže, ale dávame si na tú bezpečnosť veľký pozor a verím tomu, že Zuzka potvrdí aj ambulancie. Dobre, poďme ďalej. Ďakujem pekne. Ja ešte už, keď sme pri tých šatách sme skončili, ja by som chcela upriamiť pozornosť na to, že pacient má právo, je to jeho právo poznať meno ošetrujúceho personálu. Ale menovky v nemocnici a kto je kto, jednoducho akoby vymizli. My sme ich ešte mali aj s fotkou, aby ešte si niekto nedovolil dať menovku toho druhého. Takže
ak by sa dalo aj na to apelovať, to nie je tak drahá záležitosť. Niekto mi povie, lebo tú anonymitu si mnohí zdravotníci chcú ponechať, že stačí, keď mu poviem ruku a keď sa predstavím. Garantujem vám, že ten pacient v bolestiach a tak si to nezapamätá. Keď ho dovezú, on už na druhý deň nevie, či to bola sestra, ale ani sa to nedieje touto formou. Takže to je len taká pripomienka. A ja by som dala ešte priestor na otázku, aby potom sme mohli aj tú prestávku. Áno, jedinú vetičku k tomu. Hovoríme o bezpečnej identifikácii pacienta a my pripravujeme 2 nemocnice na akreditáciu, ktorá sa uskutoční už budúci týždeň, 2. rok. Bavíme sa o bezpečnosti pri poskytovaní zdravotnej starostlivosti. Ja keď si kliknem na ministerskú stránku zdravotníctva a kliknem na indikátory kvality, je tam nič. Ale my v našej sieti sa venujeme a naozaj mám tu pani námestničku zo Skalice. Je to toto všetko, o čom rozprávať, na čo všetko má nárok pacient, od práv pacienta, od informácií, od bezpečnej identifikácie, množstvo vecí, rezortné bezpečnostné ciele, tie poznáme, prevencia zámeny a tak ďalej. To znamená, že toto nemáme zadefinované ako keby centrálne alebo legislatívne ošetrené a pacient má právo na toto všetko, o čom tu rozprávame, vedieť, identifikovať, tak ako ja mám právo požiadať, ak je privedomý pacient, že nech mi povie, ako sa volá, kedy sa narodila, aby tá identifikácia aj pacienta bola bezpečná. K tomu len toľko. Ďakujem. Ďakujem. Ja ešte chcem dať priestor aj na otázky. Ja by som chcela sa trošičku zapojiť do tej debaty. V poslednom čase, alebo už bola som tu v Lani, tohto roku takisto sa hovorí, že my pacienti máme nejaké práva. Ale u nás sa v poslednom čase praktizuje to. Vypíše sa e-recept, vypisoval sa po zavolaní sestre. V poslednom čase je to u nás tak, že tu máte mailovú adresu, keď chcete nejaké lieky, zavolajte si. Vie vôbec ten lekár, o koho sa jedná? Keď má 200 alebo 1200 pacientov, vie si ten lekár tú osobu, ktorá chce tie lieky, alebo ktorá ich potrebuje, vie si predstaviť tú osobu? Nie, sestra jednoducho povie, tu je mailová adresa, napíšte rodné číslo a lieky vám budú poslané do lekárne. Neviem, či je to správne, podľa mňa to nie je správne. Takže ideme ak reagovať. Je ochrana... Pán Glasa, páči sa. To je kriminálne, áno, takýto postup, takže to je určite nesprávne. A tiež pacient nevidí celkom tú druhú stranu. Napríklad my tiež hovoríme na mojej ambulancii, vyplýva to z toho, že sme preťažení, ale naozaj sme preťažení. Ja chodím aj v sobotu písať správy pacientov a neviem čo, hej? Lebo to jednoducho neviem stihnúť. A keď sa chcem o nich postarať a nemajú veľmi kam ísť, tí pacienti, žiaľ, v Bratislave. Áno, majú 6 až 9 mesiacov čakacie doby na iných ambulanciách. Takže máme zavedené s mojou sestričkou a hovoríme pacientom, pošlite nám e-mail. Hej, v tom e-maili vidíme meno pacienta a identifikujeme si ho. Už máme skoro od všetkých pacientov postupne nazbierané e-maily. To znamená, že sestrička mi ten e-mail vytlačí, dá mi k tomu kartu pacienta. A ja sa pozriem a poviem. A niekedy to robím aj večer a ešte teraz odtiaľ to pôjdem znova takéto hlúposti robiť. Hej, do svojej ambulancie. A aj zajtra idem do roboty. Je to hanba, veľmi sa hanbím za to, ale je to tak. Samozrejme, že máte ľudí takých aj onakých, áno. Čiže ak si niekto to takto kriminálne zjednodušuje, tak je to druhá vec. Ale tiež máme už elektronickú dobu, nie elektronkovú. To znamená, komunikácia elektronická, ak sa dobre a správne používa, tak vie úžasne nám pomôcť a je to budúcnosť. Môže nám ušetriť alebo získať množstvo lekárskych miest, ktoré nemáme, pretože máme elektronkovú a nie elektronické zdravotníctvo. Čiže toto sú všetko veľmi vážne veci, áno, a hrozne vážna je tá dôvera medzi tým lekárom a pacientom. Tá sa dá narušiť len raz. Keď sa pacient raz sklame vo vás, tak ste skončili a nemôžete mu veľmi pomôcť. Ale my máme, prosím, pekne nedôveryhodný systém.
Ja sám nemôžem dôverovať tomu zdravotníckému systému. Ja niečo urobím, niečo zariadím, niekam pacienta pošlem a tam sa nestane to, čo sa stať má. Napríklad ho nepríjmu. Ide na centrálny príjem s takou cedulou, dám tam 3 pečiatky, všetky svoje špecializácie, červeným vyznačím, pacienta urgentne treba prijať. Pacient mi po 9 hodinách volá, že práve prišiel domov z centrálneho príjmu, kde strávil toľko. Máme hromadu nezmyslov, máme systémové chyby v tom zdravotníckom systéme a už je veľmi na čase, áno. A potom ešte, prepáčte, prichádza úplne nová doba, nové zdravotníctvo. Ja som tak počul, neviem, či je to pravda, že jestvujú nemocnice, kde dostane pacient číslo a idete ako číslo. Tak to neviem, či je správne a rôzne takéto veci. Čiže na niečo si budeme musieť aj zvyknúť, že tá elektronika príde, aj umelá inteligencia, ona už je tu, musíme sa na to nejakým spôsobom pripraviť. Aj otázka, nakoľko budeme schopní zabezpečiť vám naozaj toho človeka, aby ste mohli komunikovať, alebo aj ja, keď budem chorý, aby to bol človek, s ktorým budem komunikovať. Ale to tu nechcem otvárať, možno to na budúcu konferenciu bude téma. Áno, páči sa. Posledná otázka. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň, ja som Viera Hincová, som z občianskeho združenia HANS, ktoré sa venuje deťom s autizmom a s Aspergerovým syndromom. A chcela by som povedať, že by sme veľmi potrebovali pomoc vlastne možno aj od samosprávnych krajov v zabezpečovaní psychiatrickej starostlivosti, aj všetkých ďalších typov starostlivosti, lebo sú to nové diagnózy, ktoré nám neustále pribúdajú. Aktuálne možno viete, keďže tu máme teda aj lekárnickú komoru, v Čechách vyšiel prieskum, že autistickí pacienti sú hypermedikovaní. Konkrétny príklad, pacient dostáva 30 antipsychotických liekov denne, čo je proste 11 000 tabliet ročne, pričom vlastne ich užíva dlhodobo a nie je to adekvátne tomu, čo by potreboval. Čiže my potrebujeme veľmi veľa aj okolo tej psychosociálnej starostlivosti, aby sa predchádzalo takýmto hypermedikáciám. A teda keď vy ste hovorili, že vlastne to ten lekárnik ani nevidí, čo všetko ten pacient možno má, tak to je naozaj teda veľmi zlé a tieto zariadenia tým trpia. A teda samozrejme aj tí pacienti samotní, lebo aj domov takisto chodia potom s takýmito predpismi. A teda celkovo tá situácia, možno aj v rámci vzdelávania by sme potrebovali, aby sme mohli viac aj my, možno ako pacientské organizácie vlastne vás informovať o takýchto situáciách, o tom, čo vlastne potrebuje autistický pacient, že napríklad jemu je oveľa horšie ho zobrať na príjem alebo teda na nejakú ambulanciu, než mu napríklad urobiť infúziu doma, pretože pre neho to je taký stres, že má ísť na cudzie miesto a stále vlastne ako rodičia v podstate suplujeme nejakú tú profesionálnu komunikáciu alebo asistenciu týmto ľuďom a deťom. Takže len toľko som chcela, že aby ste trošku mysleli aj na nás a teda aj na iných ľudí s duševnými ochoreniami. Ďakujem veľmi pekne. Ak by som mohla teda začať, Zuzka určite doplní. Ja si vážim každú jednu organizáciu, ktorí ste tu, ktorí zastupujete pacientov. Je to nesmierne dôležité a vy ste partneri pre našu komunikáciu, lebo potom, viete, vy ste tí, ktorí zbierate rozumné informácie, podnety od pacientov. A rovnako tak, čo sa týka autistických detí, tá téma na Slovensku vieme, že rezonuje aj s plánom obnovy, vytváranie autistických centier. My v tom máme problém napríklad v kraji, že v podstate je malý záujem o tí, ktorí tomu rozumejú poprvé, ktorí to chcú robiť a nie je to financované. To je znova akože darmo, že otvoríme domček, bude to autistické centrum psychosociálnej starostlivosti a nemáte udržateľnosť, nemáte to z čoho financovať. Takže ja vás z jednej strany rozumiem, z druhej strany je málo lekárov, ktorí sa venujú špeciálne takýmto deťam s potrebami, takýmito individuálnymi. My napríklad sme tiež museli vyriešiť, kto sa bude starať o stomatológa, sme hľadali, ktorý sa bude venovať deťom, ktorí či už autistickým alebo postihnutým, keďže máme aj sociálne zariadenia, tak vidíme tú prepojenosť.
Ale čo je ešte veľmi dôležité, že mne sa páči a niektorí už mladí, noví lekári, napríklad pediatri, ktorí si už vytvárajú aj stacionáre na ambulanciách a už chcú tú službu ponúknuť tým svojim pacientom priamo. Napríklad zrovna na Orave máme takého lekára, ktorý si 2 ambulancie otvoril, medzi tým stacionár a podáva napríklad infúznu liečbu a viem, že sa venuje aj deťom s autizmom. Čiže postupnými krokmi to ide a tí mladí lekári, ktorí vstupujú do obehu, čo našťastie vstupujú a my robíme všetko preto, aj keď pomaly, ale ide, sa snažia tú úroveň zvyšovať. Ale rozumieme a duševné choroby, psychiatrické oddelenia, my prevádzkujeme 2 nemocnice, teda v 2 nemocniciach máme psychiatrie, kde aj detskú psychiatriu a spolupracujeme aj s Martinom. Obrovský problém. Ale keď si vezmeme zase štát, si postaví, ideme humanizovať psychiatrie a nedostanete na to zdroje, na tú nadstavbu a prístavbu, chceme zhumanizovať to v malej budke a chceme tam urobiť aj toalety a nedostaneme zdroje na to, aby sme to pekne nafúkli, aby to bolo pekné. Je to problém. Možno ešte doladí Zuzka. Budeme musieť udržať čas, ak stačí takáto odpoveď. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Tak, ja len na záver poviem, že kto tu s nami teda diskutoval, veľká vďaka. Bolo to veľmi prínosné za Žilinský samosprávny kraj, pani Silvia Pekarčíková, veľká vďaka. Za Prešovský samosprávny kraj Zuzana Sabolová, za Slovenskú lekárnickú komoru Ondrej Sukeľ, taktiež z pohľadu sestier zo spoločnosti Agel Janka Ondrišová a na záver taktiež máme veľmi vzácneho hostia Slovenská zdravotnícka univerzita, pán Jozef Glasa. Veľká vďaka. No a vám ďakujeme. Nasleduje